ministerstva práce. Prvé dni v škole sú pre vaše dieťa kľúčové, lenže nie vždy to ide bez problémov. Jednoducho nie každý sa na nové prostredie adaptuje okamžite a nie každý to zvládne bez pomoci. Na to máme aj sociálnych pedagógov a jedného z nich máme priamo v štúdiu. Je to tak, Radoslav Tóth, sociálny pedagóg, vítajte. Dobrý deň, prajem. Ja prezradím, že pracujete v Leviciach na priemyslovke, čiže skôr budeme hovoriť o tých stredoškolákoch, ako o tých najmenších prvákoch, ale môžeme pri nich začať, niečo o tom určite viete, pri tých prváčikoch. Čo je dôležité, ako ich pripraviť na novú školu? Určite je taký základný rozdiel, čo sa týka adaptácie žiakov, keď hovoríme o prvákoch na základnej škole a o prvákoch na strednej škole. Je to zásadný rozdiel, pretože tí stredoškoláci prváci už poznajú proste celý ten proces, ten školský život, tak povediac. Zatiaľ, čo tí prváčikovia na tej základnej škole, pre nich je to všetko vlastne nové od prostredia školského po celý ten školský systém. Na tej základnej škole to môže byť o čosi jednoduchšie v tom, že tam sú všetci noví, minimálne všetci tí prváci. Zatiaľ, čo u vás na strednej škole už prichádzajú predsa len decká, ktoré majú rôzne skúsenosti zo základných škôl. Je to tak, ako hovoríte. Každý teda stredoškolákci z tej základnej školy možno berie niečo iné. Každý stredoškolák prichádza na tú strednú školu možno nejak inak nastavený proces niečím iným. Dôležité je, aby na tej strednej škole bol nejaký tým odborníkov, ktorí v prípade potreby zasiahnu a sú na pomoc stredoškolákom, keď to teda situácia vyžaduje. Pri prváčikoch je nám všetkým jasné, že tam rodičia proste dávajú od prvej chvíle pozor. Ale sú rodičia dôležití ešte aj na tej strednej škole? Určite áno, aj rodičia, je to vlastne taký základný, teda pomocný článok, a čo sa týka pomáhajúcich profesí, hovoríme vlastne o odborníkoch, zložení sociálny pedagóg, špeciálny pedagóg, asistenti žiaka, pedagogickí asistenti. Veľmi vhodné je teda, tu by som vyzdvihol možno prvé rodičovské združenie na škole, kde vlastne sociálny pedagóg má tam priestor vlastne predstaviť sa, povedať teda nielen žiakom, ale teda aj rodičom. Hlavne teda rodičom, že na čo je na tej škole, prečo je tam, s akým cieľom, a poskytnúť vlastne priestor rodičom týchto žiakov, možno nejaký priestor asi, kde by sa mohli tomuto sociálnemu pedagógovi ozvať v prípade potreby. Dobre. Ako vy zistíte, že stredoškolák má problém v tom prvom ročníku? Lebo to už sú predsa len decká, nehovorím, že s pubertou, ale proste aj s iným vnímaním, inak otvorený. Ako sa dozviete, že tam vzniká nejaký problém? Vidno to napríklad na správaní samotného žiaka, keď je dieťa možno zakriknuté, čo chodí neskôr možno do školy, čo najneskôr prichádza do tej školy, to chcem povedať, len aby bolo v tej škole vlastne čo najkratšie. A sú to vlastne také prvotné príznaky toho, že s tým žiakom sa možno niečo deje. Vy ako sociálny pedagóg máte konkrétnu triedu, alebo ste na škole sám a máte vlastne pod dohľadom viaceré triedy? Ako to funguje? Vlastne ja ešte pracujem s pedagogickou asistentkou, sme dvaja na škole, ja a ona, a máme pod palcom, tak povediať, všetkých žiakov, nie sú to len konkrétne triedy. Čiže malo by to fungovať tak, že aj triedny alebo pedagóg z konkrétnej triedy osloví vás, že vidí, že je nejaký problém. Tí žiaci sú potom ochotní s vami hovoriť? Určite áno, mala by tam vlastne byť spolupráca medzi vedením školy, nami ako inkluzívnym tímom, teda na tejto konkrétnej strednej škole, a taktiež medzi samotnými učiteľmi, medzi pedagogickým zborom, a už potom vlastne aj samotný triedny učiteľ napríklad mal by byť natoľko pozorný, mal by natoľko už poznať tých svojich žiakov, že vidí, spozoruje, že sa so žiakom teda niečo deje, a už vlastne potom je to úloha nás, teda členov inkluzívneho tímu, aby sme tomuto konkrétnemu žiakovi možno, alebo žiakom pomohli. Zatiaľ sme nepomenovali problém šikany, ale hovoríme aj o tom, že vašou úlohou je zistiť včas, že sa niečo také deje? Treba včas vlastne diagnostikovať asi nejaký problém podchytiť, problém pomenovať a následne riešiť a vyriešiť. Dobre, poďme na ukrajinské deti, lebo to je téma, o ktorej sa veľa hovorí. U vás v Leviciach máte žiakov? Máme aj ukrajinské žiakov, áno. Koľkých? Momentálne máme troch. A tam je aký postup vlastne tých špeciálnych alebo sociálnych pedagógov? Snažíte sa zistiť aj osobné veci, lebo tam môžu byť aj také, že tragické príbehy? Tam si vlastne treba uvedomiť to, že vlastne títo ukrajinskí žiaci majú za sebou nie dávnu a nie dobrú minulosť, takže treba možno k nej pristupovať individuálne.
A to vlastne za pomoci vlastne triednych učiteľov bolo by fajn uskutočniť nejaký rozhovor so samotným ukrajinským žiakom. Možno dopredu sa s ním dohodnúť, na čo sa ho pýtať pred ostatnými, na čo sa ho nepýtať pred ostatnými, aby predsa je to, majú za sebou citlivé obdobie, aby sme sa náhodou neopýtali pred ostatnými jeho spolužiakmi niečo, o čo možno ešte zatiaľ nechce hovoriť. Na to treba dávať pozor. Dobre, čiže je to také, že ten žiak najprv komunikuje s vami alebo s takými a potom tam vlastne zistíte, informujete ďalšieho pedagóga. Tam sa vlastne informujem o ňom vlastne také podrobnejšie informácie, čo chce povedať. Tu ešte treba tiež spomenúť teda rodiča a spolupráca rodič, sociálny pedagóg, možno aj rodič konkrétneho žiaka chce niečo povedať tomu sociálnemu pedagógovi o tom svojom dieťate vlastne. Na čo sa ho možno nemáme pýtať zatiaľ, na čo sa opýtať možno neskôr, inokedy. Takže tá spolupráca aj s rodičom veľmi dôležitá. Musím sa teraz opýtať, že strašne zvláštna situácia nastala z toho, čo viem, že rozumiem, na čo ste sociálni pedagógovia, a zároveň čítam, že tie vaše pozície sú ohrozené. Čo sa vlastne deje? Ide vlastne o to, že sociálni pedagógovia a vlastne iné odborníci, špeciálni pedagógovia, asistenti, pracujeme na, vlastne sú to projektové miesta vytvorené ministerstvom financií a proste ministerstvo školstva má záujem z projektových miest urobiť miesta riadne, čiže štátne, tak to poviem, ale až od roku 2026. Čiže tam vlastne nastane hluché obdobie, že vy prídete o miesto, ano, ktoré môžete dostať späť v 26. Presne tak. Vzniká tam akási fuga a nevieme vlastne počas tohto obdobia, čo bude s nami, či sa budú tie pracovné miesta vôbec predlžovať, či projekt bude vôbec pokračovať, lebo to sa môže stať, že projekt pokračovať nebude. A vlastne do toho 2026. nevieme, čo s nami bude. A dúfam, že to všetko sa dá na poriadok, lebo neviem si predstaviť, ako by dnes tie školy bez sociálnych pedagógov fungovali. Ďakujem za návštevu štúdiu, ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie aj ja. Netradičné domáce zvieratko si...